musím vám povedať, že som veľmi príjemne prekvapený. Vidím tu mnohé známe tváre ľudí, ktorí sa aktivizujú v rôznych oblastiach. Teším sa, že ste prišli, pretože ste tým dali najavo, že vám tu nášho mesta leží na srdci. Nemám záujem ani tam, nemám bohužiaľ ani príležitosť sedieť a vypočuť si celú diskusiu. Budem sa zaujímať o závoji tohto dnešného rokovania. V každom prípade vám držím palce, aby ste vybrali tie oblasti a tie projekty, ktoré budú zmysluplné a dobrým signálom pre Banskobystričanov, že záujem verejnosti o veci verejné a o rozvoj nášho mesta je v našom meste intenzívny. A to je dôkaz toho, že Banská Bystrica je životaschopná. Prajem vám príjemné rokovania a pekný zvyšok. Ďakujeme veľmi pekne, pán primátor. Mechanizmus participatívneho rozpočtu a schválilo aj sumu, ktorú v rámci tohto mechanizmu budeme môcť v prvom polroku ako občania tohto mesta, ktoré budeme môcť prideliť jednotlivým projektom. A je to podľa vzorca 25 centov na obyvateľa. Ak ste dobre teda počúvali alebo počítali, tak viete, že tí, ktorí ste občania na 15 rokov, občania Banskej Bystrice na 15 rokov, tak ste dostali kartičky z erbu mesta. Takže poprosím vás teraz, zamávajte, či máte rokov a občania. Dobre, ďakujem. Vy nemáte. Kultúra, mládež, seniory, zelené meste, zdravie, aktívne občianstvo a komunitný rozvoj. Cintoríny a nejaká údržba tých verejných priestranstiev, čo by sa malo. A ešte možno niečo ku zamestnanosti. Podpora zamestnanosti možno. Cintoríny a údržba verejných priestranstiev. Pokiaľ mi je známe, na toto je vyčlenená položka v rozpočte mesta, údržba cintorínov. Takže aby tieto finančné prostriedky neboli žiadané na tieto veci, na ktoré mesto má svoju vlastnú položku s určitým finančným odnosom. Je to samozrejme ale na vás, čiže štatút participatívneho rozpočtu nerozpráva o tom, že či na toto alebo na iné, ale je to vždy na občanoch a poslanci sú tiež občania, čiže ak to budú tiež hlasovať. Tak dajme to radšej na niečo iné. Na to, kde je to potrebné. Hovorím, že je to na vás. Ďakujem pekne, tam hore. A preto nechápem, že keď sme zobrali z toho eura a pol 25 centov a riešime tu cintoríny a chodníky, hej, že ono to tam už je. Ja som si skôr myslela, že budeme sa rozprávať o tom, na čo použiť 20 000 eur v meste Banská Bystrica na tie veci, ktorým sa nedostáva v tom bežnom schválenom rozpočte. Čiže ja by som bola ešte rada, keby ste nám vysvetlili znova zmysel takto pracného rozpočtu. Ďakujem pekne. Nech sa páči vpravo, dole. Dostávali sme 1,5 eura, hej, zobrali ste nám z toho tých 25 centov a chcete ich rozdielovať vy. My to vieme aj my spraviť na občianskej rade. Je tu prípravný výbor, ktorý si myslí, že participatívny rozpočet je dobrý a ideme v tom mechanizme ďalej. No, ak si na to zloženie peniaze mimo tých, ktoré dostávali občianske rady, hej, teda naviac peniaze, prosím, niekto rozdeľuje. Ale zobrať naše peniaze a rozdielovať ich nejakým výborom. No. Dobre, ďakujem. Ešte niekto sa možno pripojiť. Áno, nech sa páči. Hore. Predtým, než to dostane k vzniku, bolo otázka, či je dobre pripravené alebo nie. Zázrak je, že je pripravené. Na svoje chyby, to je evidentné. Je prvé, a aj druhé, aj tretie a aj tie ďalšie nejaké chyby bude mať. Dívam sa na to ako na dar, na obrovskú možnosť toho, aby vlastne na konci vojenskom mieste, kde sa dávajú vaši zastupitelia a zastupcovia, ste sedeli vy a pokúsili sa dohodnúť na tom, čo je pre vás dôležité. Pre vás. Aby ste sa vedeli dohodnúť, čo je pre vás dôležité, v prvom rade sa musíte pokúsiť pozrieť sa na to občany toho, kto práve rozpráva a skúsiť mi porozumieť, či už hovorí o cintorínoch alebo o čomkoľvek inom,
všetci možno práve nám nie je blízke. Aby ste si zobrali tie 3 papieriky lepiace akejkoľvek farby a týmito papierikmi budete môcť označiť tie oblasti, ktorými chcete dať prioritu. Na tento rok priority. Čo treba na našom meste najviac? Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento aktívny prístup. Týmto vlastne sme ohodnotili priority, na čom nám záleží. Čiže teraz máme prvý návrh hlasovať o prvých 6 a v tých potom sa budú tvoriť tie tematické skupiny z vás a budete môcť si povedať, že tak v kultúre chceme toto a toto a dohodnúť sa v ideálnom prípade. Chcete takýto veľký papier? Ale je to na katolíckom cintoríne, kde je 60 Na pravej strane, už vieme. Dobre. To je zarastené trávou. Nie je tam jedine vero. Tie vena ja som doniesol z historického ústavu z Bratislavy vojenského, majú ich na mestskom úrade, ja som povedal kompetentným človekom, ktorý to na mestský úrad. Takže tam majú... A cieľom je opraviť tie hroby. Na katolickom cintoríne sa postupne robia. Postupne sa robia na katolickom cintoríne. Tam myslíte úplne vzadu, pri plote, v tom svahu, ako sú tak odstupňované. Postupne sa robia, no neviem, my sme tam boli pre doma, tam boli 2 hroby. Nemecký, hlavný Čo je vašim cieľom? Chcete opraviť tie hroby na cintoríne? námestí. Áno, našim cieľom je opraviť tie hroby proste. Kávať tomu celku teraz. Môžeme sa spomenúť. No, čiže... Nie, teraz, hej, čiže... Prosím teda 6 prezentácií, z každej skupiny jednu. Verím, že ste si zvolili hovorcu. Vidíš, sme pripravili. Bohužiaľ, ide vám čas. Poprosím mikrofón. Komu dá mikrofón? Aktivity na mobilizáciu občanov, napríklad aj týždeň dobrovoľníctva, informačný systém, zberové tabule, že kde čo je, aby boli občania informovaní, a kampaň pre participatívny rozpočet, aby budúci rok mala každá mestská časť svoj vlastný participatívny rozpočet. Ale chceli by sme osloviť čo najširšie publikum, teda aby to bolo určené teda väčšine občanov v Bystrici. Nechceme, aby sa tá naša aktivita konala len v centre, chceme, aby bola situovaná aj na sídliskách, čiže lokalizovaná v rôznych častiach mesta. Vyzvihnutia všetkých funkcií, ktoré má ten park zastávať, čiže aby to nebolo len zelené ihrisko, ale dobudovanie nejakej ochrannej funkcie, ochrana pred hlučnosťou a prašnosťou a takisto vzdelávacie funkcie, to znamená doplnenie nejakých informačných tabuliek, napríklad na termíny, na sviny a tak ďalej. Ide o veľmi aktuálnu tému, ako sú teraz olympijské hry v Soči. Chceli by sme niečo podobné pripraviť v Banskej Bystrici, išlo by o športové hry Banská Bystrica, ktoré by sa konali v zime aj v lete. Zastupovali by amatérski športovci, to znamená žiadni športovci, ktorí sú aktívne hrajúci v nejakých kluboch a dostávajú za to peniaze, vyslovene amatéri, ktorí súťažia v nejakých mestských ligách. Myslím, že môžeme povedať, že sme sa dobre dohodli, čo poviete. A mávajte. A želám participatívneho rozpočtu.
celý život, aby nebol skončený tento rok, ale keď ukážeme, že to vieme, tak aj ďalšie roky. Všetko dobré.